Od 13. do 19. februára 2017 sa na Slovensku uskutoční Národný týždeň manželstva. Do tejto iniciatívy sa zapája aj mesto Prešov pod záštitou primátorky mesta Andrej Turčanovej. Národný týždeň manželstva je celosvetová kampaň na podporu manželstva, ktorá prebieha v týždni osláv Svetého Valentína. Prebehne už 7 krát na Slovensku a 2 krát aj v Prešove. Cieľom Národného týždňa manželstva je propagovať a podporiť manželstvo ako vzácnu hodnotu pre moderného človeka. Vytvára priestor, kde si môžeme pripomenúť, že spokojné manželstvo nie je samozrejmosť, ale vzťah, ktorý by sme mali rozvíjať. V Prešove sa plánujú prednášky, voľnočasové, kultúrne i športové aktivity. Svoje miesto má i duchovný program a je pripravených aj viacero rôznych zliav. Napríklad manželia budú môcť využiť o polovicu zľavnený výstup na vodárenskú väžu, s rovnakou zľavou sa budú môcť zúčastniť aj víkendového objavovania Prešova, pripravený je pre nich aj valentínsky taničný večer. O prešovskej kampani sa dozviete viac na stránke ntmp.sk, kde nájdete kompletný popis programov i